Slovensko. Mužstvo, ktoré zažíva premiéru na svetovom šampionáte, 39. v rebríčku, veľa o ňom nevieme, ale čo vieme je, že sme jasným favoritom. A táto úloha niekedy môže zväzovať nohy. Výkop Mala. Naša reprezentácia hrajúca v bielých dresoch, no a podľa nepísaných pravidel malého futbalu sa po výkope teda lopta odovzdáva. Rozhodne majú, teraz sú veľmi pekné jasličky a prenesenie na Juhasa. Blažej posunul nám to a je tu gól! Predsa len áno! Tak sa nám podarilo otvoriť skóre. A gól dal podľa všetkého Boris Juhás. Ale ešte čakáme, pretože je tam reklamácia od gólmana. Áno, ale na šampionáte k dispozícii aj rozhodca VAR. Čiže toto je jedna zo situácií, ktorú môže prípadne preverovať. Čiže overenie. Že teda gól platí, tak predsa len ideme do vedenia. A to na konci 6. minúty. Podarilo sa to Borisovi Juhasovi. Aby sa objavil na hracej ploche a možno práve jeho kreativita a jeho drzosť by nám mohla pomôcť v druhom polčase. Antol, žrť! Veľká škoda. Martin Antol teraz spálil. Aj takéto momenty potrebujeme využiť. Potrebujeme nájsť ten moment prekvapenia. Dostať Albáncov pod tlak. Predpokladám, že každý ďalší gól v ich sieti bude iba v ich neprospech. Teraz Feriančík s dôležitým zákrokom. To je naozaj veľký chlap. A teda naozaj ostrostrelec par excellence. To môžeme iba potvrdiť. Ale teraz je tu možnosť. Predsa len sa nám to podarilo. Rudolf Beliš upokojuje nádej Slovákov. Razal Chajma 2-0. Áno, práve náš najskúsenejší hráč, pre neho je to už druhý svetový šampionát, odohral 6 majstrovstiev Európy, naozaj čítal tú situáciu, mal oči na lopte, bol pripravený, naozaj nebránené, úplne sa ocitol v tej situácii spomedzi klopka hráčov a pohodlne zakončil skúsenie medzi nohy brankára. Traja proti dvom, našťastie Rudolf Beliš si postrážil svoje miesto, Pavol Gere teraz zatváral ľavú stranu. A pozor na túto strelu, ktorá takmer prekvapila Erika Feriančíka. Verme, že tieto prosby budú vyslyšané ešte v závere tohto stretnutia. 50. minúta sa naplnila. A je koniec. Slovensko víťazí 2-0. Boris Juhás a Rudolf Beliš v 6. a 35. minúte rozhodli tento zápas. Hodnotenie Juraja Šupaka. Myslím si, že sme videli